Máme za sebou tlačovku k seriálu Dovidenia, stará mama. A prečo ten názov? Dovidenia, stará mama, kvôli tomu, lebo v podstate celý čas tam medzi tými dvomi deťmi pani matky prebieha ten boj o to dedičstvo. Je to jedna z takých hlavných liniek, ktorá sa vlastne prelína skoro každou časťou. A čiže to dovidenia je také trošku sarkasticko-čierno-humorné, že už by teda tak ako, nikto to nepovie nahlas, ale už by celkom možno boli aj radi, keby nastal ten deň, že sa ide deliť dedičstvo. Čiže z tohto pohľadu je to také čierno-humorovsko-sarkastické, ale myslím si, že milé. V seriálu sme videli aj prvé minúty zostrihané a aký je to pre teba ako pre tvorcu pocit, keď nastane tá prvá konfrontácia diváka s tvojim dielom? To je také, že tréma, napätie, všetko. A toto ešte nič, lebo to teda akože, nechcem povedať, že iba novinári. Samozrejme, si novinárov veľmi vážim, ale tak bolo tu nejakých 30-40 ľudí, ktorí si to pozreli. A hlavne tu sa ešte dá zachrániť, nie? Že keby tam niečo si všimnem, že ešte niečo, tak ešte môžem ísť do strižne a ešte to môžem opraviť. Najväčšie múky prežívam už, keď to teda ide prvýkrát v televízii von, lebo vtedy si uvedomím, že proste aká obrovská masa ľudí to teraz pozerá a stále trpnem, že či tam niečo nám neušlo, či je všetko tak, ako má byť. A vždy, keď to skončí, tak si poviem, že a ešte by som vedel to nejak, že a ešte by sa to dalo lepšie. Čiže nikdy sa mi nestalo, že by som si pozrel nejakú časť a bol by som s ňou absolútne spokojný. Pokiaľ viem, tak dnes prvýkrát sme všetci, a nielen my novinári, ale aj vy herci, ste videli seba a svoju prácu po niekoľkých mesiacoch postrihanú v seriáli Dovidenia, stará mama. Ako ste na to reagovali, ako sa vám to páči? Ale nie je to také zlé. To je pravda, ešte sme to nikdy nevideli, hoci sme sa s Andym dohovárali, že si urobíme nejaký večer, keď si pustíme jeden, dva alebo možno aj tri už komplet zostrihané diely, aj zmixované so zvukom, so všetkým. Zatiaľ sa nám to ešte nepodarilo, takže áno, dnes som to prvýkrát videl nejakých 8 minút v kuse. Je to zvláštny pocit, tak človek má takú tendenciu, že aj to som ešte mohol lepšie urobiť. Skôr to vnímam tak, ako že sa na to pozerám viac sebakriticky. Ja sa dosť nerad ináč na seba pozerám, keď som v televízii. Takže je to také, že ešte toto sa mohlo trošku vylepšiť, neviem. No a vy ste mali aký pocit? Prvýkrát sme vlastne videli vašu niekoľkomesačnú prácu. A ja. A aké to pre vás bolo vidieť sa po niekoľkých mesiacoch po prvý raz? Tak vidím sa každé ráno v zrkadle inač, takže som sa videla deň ráno, aj včera ráno, aj prečerom ráno, ale ja som sa akože aj som sa smiala a pritom som to hrala a som sa smiala, takže dobrý pocit to bol. Aj som čakala, že budem inak vyzerať, že som príjemne prekvapená zo seba. Na ten názov seriálu čo hovoríte? Dovidenia, stará mama? Mne sa to páči. Mohlo to byť aj horšie. Hrozil jeden taký iný názov, ale ja si myslím, že to by tomu seriálu nesvedčalo. My sme s týmto názvom veľmi spokojní. Ten názov sa menil niekoľkokrát, ale nakoniec sa ukotvil teda tento Dovidenia, stará mama. Mne sa to zdá vtipné, je to milé. Lebo my sme to ešte aj ako ZDŠ-kari a gymnazisti používali v zmysle, no dovidenia, stará mama, ako v tom zmysle, že keď sa niečoho šialené deje, takže ono toto môže evokovať. A plus to samozrejme sa spája aj s pani Dačou. Bola to tvoja prvá tlačovka, ktorú si zažila? Áno, a bola fakt, že super. Ja som vôbec nečakala, že toto sa tu bude diať. A som úplne z toho nadšená. Čo sa ti najviac páčilo? Mne? Ja neviem, asi tá ukážka toho seriálu. To by som chcela celé do rukátku. Bavilo ma to. A nie, že by som proste, že na sebe, ale fakt, že to bolo dobre zahrané ostatnými hercami a krásne prepracované a fú, hrozne sa mi to páčilo všetko toto. Ako vnímaš tieto tlačovky a tie stretnutia s novinármi? Neotravuje ťa to? Neotravuje, ale som nervózny, pretože nikdy neviem, čo sa ma chcú opýtať. Alebo respektíve si myslím, že sa zakoktám. Aj teraz si myslím, že sa zakoktám. Takže dúfam, že sa nezakoktávam. Nie? Dobre. Neviem, ale je to v pohode, jasné. Je to príjemné rozprávať sa. To sa rád rozprávam.